Našou úlohou bez ohľadu na to, či robíme reportáže, či robíme rozhovory, je proste kontrolovať vládnu moc bez ohľadu na to, kto je pri moci. Ja sa rozhodujem iba, že čo je podľa mňa natoľko dôležité, aby som to tomu divákovi povedal, a je jedno, či to nahnevá jedno politické spektrum alebo druhé. Prakticky každá jedna vláda sa sťažovala na našu kritiku, alebo teda na našu prácu, čo do nejakej miery len podčiarkuje, že to asi robíme dobre, tú kontrolu. Ono to prichádzalo tak postupne, plíživo, dialo sa aj niečo v iných reláciách, ale ako naozaj ten skutočný, masívnejší zásah prišiel vlastne v januári, keď začal sa naplno prejavovať riaditeľ spravodajstva a publicistiky, ktorý prišiel z televízie Nova, pán Kratochvíl. Kým je to kritika zvonka, že na vás útočia politici, tak to je úplne v pohode a na to sú ľudia, ktorí robia politické reportáže alebo rozhovory, úplne zvyknutí a je to v poriadku. Ale keď už za vami nestojí tá firma, tak už sa začínate sám seba pýtať, že aký má na to dôvod. A od istého bodu to už vyzeralo ako do istej miery nejaká koordinácia. Ako tá Markíza bez preháňania naozaj nahradzala verejnoprávnu televíziu, ktorá naozaj každú chvíľu bola v nejakej kríze, a v Markíze robili tí najlepší novinári kvôli tomu, že vedeli, že to má najvyššiu sledovanosť, ale zároveň majú aj najväčší impact. Keď sa im podarí niečo nájsť, keď sa im podarí niečo odhaliť, tak tí politici a tí mocní si to proste všimnú a je tam najväčší potenciál na to, aby sa to opravilo. Média nie sú bežná firma, kde majiteľ môže všetko. Ak v médiách naozaj pracujú naozajstní novinári, tak potom je to s nimi oveľa ťažšie, pretože naozajstní novinári ešte viac ako pre svojich majiteľov pracujú pre verejnosť a mali by robiť všetko preto, aby pracovali vo verejnom záujme. Za posledný rok nám novinári Markízy ukázali, že oni sú naozajstní novinári. Práve tým, keď sa ozvali, ukázali, že im záleží viac na verejnosti ako na ich osobných výplatách alebo na tom, že bude spokojný majiteľ. Tvrdia o nás, že sa odmietame dohodnúť. Vraj môžeme priniesť svoje výpovede. Sme zvyknutí počúvať klamstvá. Tam sa mesiace a mesiace vlastne bojovalo bez toho, aby verejnosť čokoľvek vedela o tom, čo sa vo vnútri deje. A vtedy som proste sa ozval Viktorovi, ozval som sa Adelovi. Povedal som im, čo si myslím, že môže nasledovať a že či sú ochotní sa tomu nejakým spôsobom postaviť. My sme sa začali v spravodajstve organizovať po tom, čo bolo jasné, že tie zásahy individuálni ľudia sami nevyriešia, lebo to skúšali, keď sa to týkalo ich tém, ich relácií, a bolo jasné, že iný spôsob už nemáme, ako to urobiť, alebo sa pokúsiť urobiť kolektívne. No a v momente, keď sme to začali robiť kolektívne, tak sme mali nádej, že pozrite, je nás tu toľkoto, máme tu 50 členov redakcie, ktorí sa vyjadrili za to, že toto sa nám nepáči, tak prosím vás, pán riaditeľ, niečo s tým urobte. A vlastne až potom, keď ja som verejne vystúpil, tak prišlo k tomu, že došlo k štrajkovej pohotovosti, došlo k rokovaniu s vedením a vtedy boli úplne jednoduché základné princípy ochotní konečne podpísať a ešte aj o tie sa hodiny a hodiny s nami doťahovali. Tie zásahy sa ma síce priamo nedotýkali, pretože nikto mi nepovedal, čo mám prečítať z čítačky. Ale moderátor spravodajstva je súčasťou redakcie spravodajstva. Cez moju tvár ľudia vnímajú to, čo nasleduje po slovách, ktoré ja poviem na obraze. Ja som súčasťou práce mojich kolegov a ja ju prezentujem navonok. Tváriť sa, že sa ma to netýka, považujem to za nesprávne. A keby som mal prehliadať, čo sa tam dialo, výmenou za to, že budem mať stále ešte dobrý job v televízii alebo v médiách, tak by som sa na seba nevedel pozrieť do zrkadla. My vieme už teraz spätne, že v Markíze to najprv bol vnútorný zápas, kde redaktori hovorili s vedením televízie a rozprávali o tom za zavretými dverami, ale v jednom bode pochopili, že musia ísť s tým von, že musia o tom hovoriť verejne. A tlak verejnosti, ktorý potom prišiel, lebo tí redaktori podľa mňa pocítili podporu od verejnosti, z toho urobili verejnú tému a dôležitú vec, ktorú riešili dokonca aj v zahraničí. Ja som bol teda úprimne prekvapený, aká vlna podpory verejnosti prišla. A jednoducho my sme naozaj cítili, že verejnosť to zaujíma, že pod drobnohľadom je proste tá televízia a boli sme veľmi radi, že tá podpora prichádza, lebo vtedy bola šanca niečo urobiť. Lebo inde sa to udialo veľmi potichu a aj nielen v televíziách a v médiách, ale aj v iných inštitúciách a podľa mňa značná časť verejnosti ocenila, že sme sa konečne ozvali. Lebo niekde sa tá normalizácia stala takto a nikto ani nepípol.
Som veľmi rád, že tá pozitívna emócia, ktorú to prinieslo, tak sa prenášala ďalej a bola schopná možno namotivovať množstvo ľudí, ktorí boli v podobných situáciách, aby niečo urobili. A o to ide. My sme vedeli, že nie je veľká šanca, že to proste celé vyhráme. Ale na druhej strane veľký rozdiel, že či prehráte 10-0 alebo 6-4. Oni veľmi dobre vedeli, čo ich čaká, aké je riziko. Napriek tomu do toho išli a v tomto im absolútne verím, že to robili nie kvôli vlastným egám alebo pocitu, že môžu, ale pretože cítili obrovskú zodpovednosť voči verejnosti a voči tomu, čo Markíza pre slovenskú verejnosť predstavuje. A to je jeden z najdôležitejších zdrojov informácií, nezávislých informácií. A to tá redakcia ponúkala a bojovala o to, aby to mohla ponúkať aj ďalej. Spôsobom, akým sme prišli dokopy k sebe, akým sa tá redakcia spojila, to považujem za niečo bezprecedentné, čo vlastne nás hnalo až do dnešného dňa. Odišiel som z Markízy dobrovoľne, pretože mám pocit, že už sa nedokážem stotožniť s firmou, kde sa diali takéto veci, keď tam je stále rovnaký manažment a zároveň mám pocit, že budem podstatne užitočnejší v 360-ke, najmä v dnešnej dobe, kedy tej kritickej žurnalistiky treba podľa mňa ešte viac, ako je bežné a najmä keď sa značná časť dezinformačného priestoru nachádza na internete, kde by mal dostať nejakú protiváhu. To, čo som povedal na telo v tej poslednej relácii, tak by som bez problémov zopakoval aj dnes. Ja som veľmi rád, že vlastne o príbehu Markízy vlastne verejnosť vie, lebo v množstve ďalších médií sa udialo množstvo iných zásahov a kolegovia, ktorí odtiaľ poodchádzali alebo ktorí tam dodnes sú, tak o tom nehovorili. A keď najbližšie budeme nastavovať napríklad to, že nemôže hocikto hocičo vlastniť, mať hociaké záujmy prepojené so štátom, tak bude sa dať pozrieť na tento príbeh a snáď sa posunieme ďalej.